Krásne, dobré ránko, priatelia. Dnes sa opäť vyberáme na lyže. Tentokrát na Štrbské pleso. Na zjazdovku na Solisko. Kde minulo som si perfektne zaližoval, tak vyskúšame aj tentokrát, koľko za deň spravíme kilometrov. No len keďže západné Slovensko majú už prázdniny a včera ukazovali v telke, že Tatry boli plné nasačkované, tak dúfam, že to nebude tak vyzerať aj na Solisku, keďže je tam menej ubytovacích kapacít ako v Tatranskej Lomnici. Slnečko nám svieti, ale nám aj trošku kropí. Dúfam, že sa to pekne umudrí. Tak to vyzerá zatiaľ na zráž. No a hľa Tatry. Vychrica jak lusk. Kokos. Snad si tu dneska vôbec zaližujeme v takejto vychričke. A že sa nám počasíčko umudrí, lebo sa veľmi teším na tento kopček. No takže predpoklady sa naplnili, ako povedal pán na parkovisku, lyžovať sa bude možno od 10:00, keďže vietor nám tu pofúkuje dosť silno. To je nebezpečná vec na lanovke. Takže zatiaľ to vyzerá na rannú kavičku a čakanie. Dobre, dneska sa nám skibus podarilo stihnúť, čo minule nie. Čiže fajne, preto sa oplatí prísť do Tatier skôr. No ale ten vetrik je všelijaký. Tak lanovečka nám premáva len táto malička. Na Solisko zatiaľ sedačka bez šance. Takže ideme na to. Privaliť niekde nejaký strom. Ešte ideme pozrieť do Tatranskej Lomnice, ako tam to vyzerá. No, keďže to nejde dobre na lyžiach, tak otvárame bicyklovú sezónu. Sezóna 2023-24. Sezóna 2023 bajku otvorená. Paradička, máme odjazdené prvých 20 km v tomto nádhernom, krásnom februárovom počasí. Slniečka. Super. A viete, čo je na tom najlepšie? Keď vám vaša manželka prinesie kávu až na lavičku.